Dobrý deň, vážení diváci. Pomaly sa už končí február a my začíname nové vysielanie. Keby sme chceli v krátkosti urobiť súvahu týždňa za nami, tak by určite prvou asociáciou bolo nezvyčajne pekné počasie pre toto obdobie roka, na ktoré sme boli veľmi nedočkaví. Veď treba hodne toho urobiť v záhradách a na poliach. A na poli kultúry veru bola v týždni za nami bohatá ponuka, z ktorej my na dnes vyberieme iba novú knihu Miroslava Macháča a Zuzanskej zábave sa venujeme na budúcu nedeľu. Dnes však najväčší dôraz bude na materinskom jazyku, koľko ho poznáme, koľko ho chránime a koľko ho aj ničíme. Okrem toho aktuálny je zápis dôchodcov na bezplatnú rehabilitáciu v kúpeľoch, o ktorú sa staropazočania veľmi zaujímajú. A my sme sa ešte zaujímali aj o tom, ako bolo na náboženskom seminári v Chorvátsku, kde pobudli aj predstaviteľky staropazovskej cirkvi. Teda skrátka, sú to témy, ktorým sa venujeme. Každoročne si 21. februára pripomíname Medzinárodný deň materinského jazyka. Ten je stanovený s cieľom, aby sa poukázalo na potrebu zachovania materinského jazyka, ktorý sa jasne prenáša z pokolenia na pokolenie. Hodnotu rodnej reči a materinského jazyka si v bežnom živote málo kedy však aj uvedomujeme. Právo používať materinský jazyk je právo všetkých nás a o tom práve budeme hovoriť aj v pokračovaní vysielania, ale aj o tom, že žijeme v bilingválnom prostredí a práve preto často prichádzame aj k pomikovu, či niečo používame správne alebo nie a vlastne pod vplyvom iných jazykov prichádzame do toho, že slovenčina v starej Pazove niekedy utráca, nemožno povedať na kvalite, ale jednoducho nie je čistá a nie je spisovná, akú by sme mali používať. Práve o tom sa budem rozprávať s mojimi dnešnými hostkami, ktorým je povolanie jazyk. Katarína Verešová, novinárka na dôchodku, teraz aj archivárka, ale aj členka výboru pre úradné používanie jazyka a písma. A Lidia Gedeľovská, učiteľka. Profesorka triednej výučby, divadelníčka, lektorka. Vítejte. Ďakujeme. Možno bol tento môj úvod trochu dlhší, ale vlastne s vami som sa chcela práve porozprávať o situácii slovenského jazyka v Starej Pazove. Možno by sme začali, Lidia, od vás. Keď vám prídu prváčikovia do triedy, ako oni rozprávajú, ako si s nimi môžete poradiť, koľko vedia slovenský správne alebo nevedia? No to nie je u každého dieťaťa rovnako však. Niektoré deti naozaj pekne ovládajú tú slovenčinu, no a s niektorými deťmi je to iná situácia, ale postupne si zvykajú na tú slovenčinu. Teda v prvom ročníku sa nerozprávame ešte o pravopise, ale vlastne ide na to ústne vyjadrovanie. A potom už opravujeme také drobnosti. Často deti používajú srbské výrazy, no tak im ja potom vysvetlím, ako sa to po slovensky povie. A rozprávame sa o tom s tým, že no, samozrejme, že nehrešíme ich, ak chybia však. Predsa je to normálne, aj predsa sú oni maličkí. Takže tak, postupne im vysvetľujeme. A čo sa zaštepí v prvom ročníku, čo nie, no tak potom pokračujeme ďalej. A čo skôr môžete akože vykoreniť z ich používania nárečie, alebo možno srbizmy, alebo cudzie slovka, ktorých je teraz naozaj neúrekom? Možno niektoré nárečové slova, napríklad, viem, že aj s touto generáciou, teraz sú štvrtáci, ale keď sme boli prváčikovia, tak sme sa prvé naučili, že nie je bom, ale budem. Tak to boli také drobnosti. A potom si to, deti si zvykli na to. A s tým, že aj niektoré srbské výrazy sme ako opravili, ale ešte stále sa to stáva. Ešte stále to nie je tá čistá slovenčina, no ale musíme vziať do ohľadu aj to, že sme v bilingválnom prostredí a že mnohé z tých detí sa aj doma rozprávajú aj po srbsky, aj po slovensky, takže to sa nedá zazlievať ani dospelým a nielenže deťom. Katarína, vy ste teraz členkou výboru pre úradné používanie jazyka a písma. Nedávno bola aj ustanovujúca schôdza.
verím, že bol tam plán a program práce na tento rok. No možno by ste mi úvodom povedali, čo je vlastne cieľom výboru pre úradné používanie jazyka a písma? Vlastne výbor pre úradné používanie jazyka a písma má veľmi dôležitú úlohu, a to je, aby sa v lokálnych prostrediach zachovala slovenskosť v úradnom používaní, ako je na okresnom, vlastne obecnom úrade, v matrikách, potom názvy ulic a všade nadpisy a to. My máme tú možnosť, aj to šťastie, že máme prekladateľku slovenčiny zamestnanú na obecnom úrade, ktorá aj robí tie roboty, aby sa zachovala slovenčina aj u nás v našom slovenskom prostredí. Ja neviem, ako je v iných prostrediach. Vlastne toto bolo prvá schôdza a na základe plánu aj programu tohto výboru mohlo by sa povedať, že sa budeme venovať aj niektorým asociáciám, združeniam a mimovládnym organizáciám, ktoré budú zachovávať slovenskú reč. Potom tiež v tomto roku sme si zaplánovali dať väčší dôraz na mladých, na prácu s mládežou v rámci neformálneho vzdelávania s dôrazom na všetky oblasti života mladých ľudí. Aj bude vypísaný súbeh, takže prosím pekne aj naše odborné učiteľky, nech si vymyslia, čo by mohli, akým spôsobom by mohli mladých zapojiť na základných školách, ako aj na stredných. Taktiež medzi hlavné ciele patrí aj prehlbovanie kontaktov s lokálnou samosprávou a radami pre medzietnické vzťahy. Teda musíme zmapovať situáciu, ako je pri obci práca rady pre medzietnické vzťahy. To, čo je chvályhodné, že pred chvíľou vyšiel srbsko-slovenský slovník právnickej terminológie a plánuje sa, že sa spraví slovník historických termínov z aspektu zachovania zveľadenia úrovne spisovnej slovenčiny na základných a stredných školách. To, čo som tiež povedala, že budeme mať aj stretnutie s matrikármi, ako zapisovať mená a priezviska správne, lebo vieme, že všade sú také problémy. A to, čo je tiež dôležité povedať a čo povedala by som, že je novinka, je, že budeme robiť charty miestnych jazykov s odbornou podporou Rady Európy a následne ich prijímanie v lokálnej samospráve. Pravda, že v rámci tohto výboru pre úradné používanie jazyka a písma je aj archív, úsedný archív Slovenskej evanjelickej a vej cirkvi so sídlom v Starej Pazove, kde tiež budeme podporovať akcie v rámci popularizácie aj v našom srbskom prostredí, ako aj na Slovensku a inak, aby sa viacej písalo o dejinách našej slovače a samým tým uplatnenia aj slovenského spisovného jazyka. Spisovný jazyk, to je niečo, na čom teda trvá výbor, keď ide o verejné používanie, úradné používanie jazyka a pravopis. Ako tým prváčikom ešte nevysvetlíte, ale koľko robíte na tom pravopise a koľko žiaci sa ho naučia? No, príbehu 4 rokov napríklad, kým sú u vás? My normálne, že sledujeme osnovy, však, ktorým je určené, čo sa má spracovať. Ale to sú u prváčikov vôbec ešte, no nedá sa od nich očakávať, že neviem, čo sa naučia. Oni sa učia písmenka, učia sa to, majú to začiatočné čítanie a písanie.
Ale už sa tu stretávajú s tým detelenie, detilini s dvojhláskami. Takže už tak pomaličky začíname aj v tom prvom ročníku, no ale potom už postupne to rozšírime aj na ďalšie veci. A potom sa už učíme aj o podstatných menách a slovesách a tak ďalej. Okrem toho, že ste učiteľkou, vy ste študovali aj slovenský jazyk a literatúru. Áno. Takže mohli by ste ohodnotiť aj to, čo sa vás chcem ešte opýtať. Spisovný jazyk a nárečie. Či robíme chybu, ak ho používame? Lebo poviem príklad z našej praxe novinárskej, že často keď oslovíme niekoho, aby bol hosťom v našej relácii, alebo aby sme sa s ním rozprávali na danú tému, tak sa vyhýba alebo váha na začiatku, že povie mi, ale viete, ja nerozprávam, neviem spisovne po slovensky a ja mu na to poviem, že vy hovoríte tak, ako hovoríte. Robím chybu, keď ju tak podporím, alebo ako vy to zažívate? No ja verím, že sa každý snaží, už keď má nejaký verejný prejav, každý sa snaží, aby ten prejav bol čím správnejší. No ale netreba nikomu zazlievať, ak nie je odborný v tom, tak to nemá byť prekážka. Ľudia by sa nemali hanbiť, vyniesť svoju mienku, porozprávať sa, vyrozprávať niečo pekné, zaujímavé. A dokonca, aj keď sa používa nárečie, alebo tie naše archaizmy, to nie je nič strašné. Však nie sme my všetci odborníci. Ja som učiteľkou a stane sa mi, že na nejaký výraz použijem nárečové slovo. No tak všetkým sa nám to stáva. Musíme pochopiť to, že sme v Starej Pazove, v Srbsku, že nie sme na Slovensku a myslím si, že by nám to nikto nemal zazlievať s tým, že sa musíme snažiť. Však každý z nás mal by sa snažiť, aby čím správnejšie rozprával. Nárečie je vlastne základ pre spisovný jazyk. Tak. A možno si všímame, že napríklad starší ľudia až majú čistejšie, krajšie slovka tie nárečové ako súčasné generácie. Áno. Stalo sa, jeden náš kamarát zo Slovenska bol tu v Pazove a veľmi sa tešil, aj bol taký prekvapený, že ja som v tej Starej Pazove počul takú číru slovenčinu. Slovenčinu, ako rozprávala moja stará mama. Tak mňa to vlastne potešilo. My sa možno hanbíme za to, že nemáme tú modernú slovenčinu. A vlastne tá naša slovenčina je tá číra slovenčina. Samozrejme, máme teraz už pod vplyvom srbčiny, však už sme mi to trošku skomolili. Ale naozaj naše babky možno čistejšie rozprávajú ako aj my a možno aj niektorí Slováci na Slovensku. Katarína, vaša skúsenosť je aká, keď ste robili ako novinárka? To nárečie, spisovný jazyk. Áno, už keď hovoríme o nárečí, každé nárečie má svoje bohaté korene však. Veď aj spisovná slovenčina je založená na stredoslovenskom nárečí a dokonca aj profesor Michal Filip, aj Anna Máriťová tiež jednu významnú štúdiu o nárečových výrazoch uverejnili vo svojich prácach. Áno. Tiež chcem povedať, že aj my Slováci, znamená ako menšina, mali by sme si záležať na spisovnej slovenčine aj kvôli deťom, aj kvôli sebe. Poviem najnovší prípad, keď som obnovovala zmluvu so Supernovou, povedali, že viacej nebudú vysielať Markízu a Joj. Ja som vyslovene povedala, že viac s nimi nebudem spolupracovať a ešte som oslavila niektorých mojich susedovcov, aby presne rovno povedali, že už keď máme toľko veľa programov, aj v chorváštine, aj vo francúzštine, ruštine, už ani neviem, ktoré, dokonca už teraz vidím, že je to aj v poľštine, za čo by sme nemali aj po slovensky. Ale my sa musíme o to starať. Znamená, a keď pozeráme, a joj, síce nech trochu preskočíme to ich tvrdé L, ale je to obohacovanie jazyka, lebo každý jazyk je živý, ohyblivý a teda aj sa mení svojím spôsobom.
Samotné začiatky, už teraz, pretože som v tomto objekte a pretože som proste ja bola tá, ktorá som zakladala slovenský program, bukvalne, bez slovníkov, robili sme si aj slovník, mám zachovaný slovník, lebo vtedy Emilov Horákov slovník srbo-chorvátsko-slovenský neexistoval. Chcem povedať toto. Na rozdiel od detí a mládeže, ktorí predsa počúvali, chodívali aj na gymnázium, aj do strednej školy, riadne chodili na výučbu slovenčiny, starší pomaly zabúdali, nie nárečové výrazy, ale tie, ktoré sú bežné a ktoré sa používajú, napríklad ako čo je terminológia spoľnohospodárstva, právnická terminológia a tak ďalej. Dokonca aj syntagmu už posrbčili proste. Tak keď som prišla, naši ľudia veľmi ťažko rozprávali po slovensky. Ale mali sme to šťastie, aj to bolo v móde, počúvať Rádio Pazovu. Ešte navyše, keď sme každý deň mali program, samozrejme aj my sme sa stále zdokonaľovali, zdokonaľovali sme s našimi občanmi jazyk, aby sme ho zachovali do dnešného dňa. A keď hovoríme o spisovnej slovenčine, tá sa žiada aj na javisku. Vy ste častokrát aj v poroče prehodno hovorené slovo, keď prebieha v Starej Pazove prehliadka slovenského divadelníctva, robíte aj s recitátormi, robíte aj lektorku v Pazovskom divadle. Aká nám je divadelná reč javisková? No, keď ide o Starú Pazovu, dbá sa. Naozaj sa snažíme aj v divadle, aj keď chystáme recitátorov. V divadle si vždy režiséri zavolajú niekoho, aby im poradil, aby sledoval tú javiskovú reč, aby opravil nejaké chyby. Takže naozaj sa dbá. A my, ktorí pracujeme s recitátormi, samozrejme, že veľmi sa staráme o to, aby tá slovenčina odznela správne a pekne. A veď máme krásny jazyk, tak potom naozaj musíme dbať aj na to, aby to odznelo ešte krajšie však na tom javisku. No, predsa ide o umelecký prednes. A snažíme sa, aby aj deti mali z toho pekný zážitok. Mnohé deti vlastne, kým neprídu na to javisko, ani sa nestretajú vlastne s tou krásnou slovenčinou však, alebo sa rozprávame nárečové, alebo proste možno aj v škole viac používame nejakú terminológiu, ktorá sa týka toho, čo sa majú učiť. A vlastne málo sa rozpráva o tom, ako niečo, ako sa pekne vyjadriť však, ako sa predstaviť na javisku. Vlastne vôbec to verejné vystúpenie mladých ľudí je veľmi dôležité. A myslím si, že na tom treba viac pracovať. Aj my v školách sa snažíme, no ale nemáme ani toľko času, aby sme s tými deťmi pracovali, aby sa vedeli postaviť, aby vedeli vyrozprávať niečo na zaujímavý spôsob, aby sa nehambili. Tak všetko to má svoje a zdá sa mi, že tá práca s recitátormi je vlastne veľmi pekná vec, lebo myslím si, že obohacuje a ovplyvňuje aj život tých detí, aj vlastne ich vyjadrovanie, ústne vyjadrovanie. Recitátori, budúci divadelníci možno napríklad. Áno, je to späté, samozrejme. Hlavne aj keď na javisko si zastanú aj dospelí, naučia sa text z pamäti, stane sa, že niekedy vsunú tam niečo nárečové, alebo napríklad keď býva vojvodinská prehliadka, jednotlivé prostredia, si všímate, že sú na tom dosť zlé, niekto je predsa na výbornú, alebo dajme tomu veľmi dobrú? No, máme prostredia, v ktorých je to naozaj na výbornú, no v niektorých prostrediach sa možno na to toľko nedbá. A viete, aj to je s hercami niekedy, predsa je to, aj to divadelné predstavenie je živé vlastne. Aj niekedy herci aj improvizujú, aj, a potom im je ľahšie, že niekedy tak stane sa však, že použijú aj nejaké slovko, ktoré vôbec nemali v texte a je to nárečové slovo, ale ani to sa už toľko nezazlieva, no predsa však treba aj na to dbať.
No ale častejšie sa to stáva v divadle, pri recitovaní sa to nestáva, ale v divadle niečo celkom iné. Však tak v tých predstaveniach počujeme aj nárečové slova, aj mne viac prekážajú cudzojazyčné slovka, ktoré sa vyskytujú nezámerne a ktoré nemajú nejaké opodstatnenie. Ak je to, ako čo sme my mali predstavenie, kde sa rozprávalo aj po srbsky, aj po slovensky, ale ak je to s nejakým cieľom však, ak je tak plánované, to je v poriadku. No ale viete, keď vy tam suniete tak naraz nejaký výraz, ktorý tam nepatrí, to už prekáža. Ešte, ak by som mohla povedať, okrem divadla, lebo aj divadlo má veľmi významnú funkciu v prenášaní spisovnej slovenčiny odjak živa. Znamená už 120 rokov, ako nám do ucha vchádza okrem piesne slovenčina. Tiež je dôležité čítať. Viete, že u nás v archíve máme peknú zbierku kníh, aj nábožnú literatúru, ale aj beletriu. Treba čítať. Keď mi niektorí povedia, dosť známa osoba, ja som sa povadil s knižkou, no. Ak my budeme čítať knihy, potom aj naše deti budú čítať knihy. A tu sa vlastne obohacuje spisovný jazyk. Aj pravopis, aj formy. Používať tieto mobily, ja som si všimla, deti rozprávajú v infinitíve. Nevedia vetu jednu dokončiť. A to sú veľké deformácie. A ešte by som niečo poprosila, už keď hovorím o našom archíve. Dávajú tie staré kostovné knižky. Už my máme kopu, už ani ja neviem. Sice teraz nás čaká rekonštrukcia, odvlaženie, ale ja by som poprosila našich spoluobčanov a spoluobčanky, aby donášali staré fotografie. Počúvam, že keď sa aj búrajú domy, že odnášajú už neviem kde, doneste ich na faru. Zostanú zachované, aj popísané, zostane znamená, nebude po domách, neviem kde, čo, ale donášajte, aj tak sa zachováva dedičstvo. O slovenčine ešte trochu. Ide o to, že vlastne si všímame, že čo ste sa aj vy dotkli, že sa naši žiaci aj vôbec, že sa ťažšie vyjadrujú tie pochodové myšlienky, nejako sa ťažšie povedia, keď sme tu. A stane sa, že mnohí naši odídu na štúdia na Slovensku, kde si veľmi rýchlo osvoja spisovnú slovenčinu. Samým tým aj majú veľmi rýchlo bohatšiu slovnú zásobu a zdá sa mi, že oveľa krajšie rozprávajú potom, keď prídu sem. No z druhej strany trochu chytí aj to bratislavské tvrdé L. Teda je to spôsob obohacovania slovenčiny práve byť v kontakte s ňou. Ako vy to vidíte? Ako vlastne si obohatiť slovnú zásobu a ako si zachovať jazyk? No, teraz ste pekne povedali, že tie deti, keď odídu tam, však potom sú v tom prostredí a samozrejme, že to ide same od seba však. A ja radím deťom, aby pozerali Jojku, Markízu. Radím im, aby používali napríklad internetové slovníky, keď píšu nejaké práce alebo keď chcú niečo vyrozprávať. Takže už sa pomaličky aj s tým stretávame, alebo máme napríklad už aj zvukové čítanky, kde máme tak veľa textov nahraných, ktoré deti môžu počúvať a proste si zvykať na tú peknú slovenčinu. Pozeráme niekedy aj filmy zo Slovenska, takže vlastne treba sa priblížiť k tej slovenčine, ktorá sa používa na Slovensku, lebo deti tu nemajú kde počuť tú správnu slovenčinu však. Takže potom tak, vynachádzame sa, ako vieme. A myslím, že aj deťom to zaujímavé. Niekedy im tak poradím, aby si pozreli nejaký film a potom už nasledovný deň sa mi hlásia niekoľký. Ja som pozerala, bolo super. No a to je potom dobre, že vlastne majú vôľu aj ďalší film si pozrieť však, alebo neviem, vypočuť nejakú pieseň. Takže tak, pracujeme, ako vieme.
A je tu aj tá druhá strana medaily, napríklad, že ten študent, keď sa vráti do Pazovy, tak mu zostáva v uchu ten hovor. Spisovná slovenčina používajú aj tu a potom mu niekto z kamarátov povie, a že čo si teraz ty myslíš, kde si je, čo si. Čo sa robíš vážne. Ako reagovať, čo robiť s takým v tom prípade? Nereagovať. Možno by ste záveru ešte chceli niečo odkázať. Čítať, pozerať filmy, ako si zachovať spisovný jazyk, čítať, slovenčinu. Pozerať filmy, ale predovšetkým čítať. To aj Katka spomenula, že vôbec sa tu u nás málo číta. A vlastne, keď ide o školu však, ja sa vždy zamerám na školu najviac, tak bolo by dobré, aby sme mali ešte viacej kníh, pekných, zaujímavých, nových. Viem, že je toho veľa na Slovensku, ale možno keby sme našli ešte nejaké spôsoby, ako sa dostať k tým knihám, aby aj naše deti mali tú radosť z čítania, lebo viete, už v knižniciach sú aj také staršie knihy, ktoré sú krásne však, ale už sa žiada aj niečo novšie, niečo modernejšie, súčasnejšie však. Do archívu prichádzajú aj moderné knihy, posielajú zo Slovenska rovno. No tak, čo znamená, aj my by sme na školách však chceli, dostávame niekedy knihy, nie, nevravím, že nie, ale možno aj tak častejšie, keby bolo. Keď by bolo častejšie nových kníh, dobrých kníh, ale vlastne hoci ktorá kniha je dobrá, len ju treba čítať. Aj eventuálne, prepáčte, aj stretnutie so spisovateľmi. My sme sa napríklad stretávali s Miroslavom Demákom, ale keby sme napríklad uvítali aj nejakého spisovateľa zo Slovenska, to by bolo tiež veľmi zaujímavé. Ďakujem veľmi pekne za hosťovanie v tejto relácii. Jasné, že by sme ešte veľa toho mohli povedať, ale necháme to možno na budúci rok, keď sa bude oslavovať Deň materinského jazyka, alebo bude príležitosť možno aj skôr. Teda boli to moje dnešné hostky Katarína Verešová a Lídia Gederovská. Teda tak o jazyku hovoria moje dnešné hostky. A ak patríte medzi tých, čo radi siahajú po nových knižných vydaniach, my vám odporúčame 7. knihu Miroslava Macháča Osudy. Miroslav Macháč sa narodil v roku 1951 v Hajdušici a ešte v detstve sa presťahoval do Pazovy, kde sa po ukončení štúdia venoval podnikateľstvu. Písaním sa vážnejšie začal zaoberať pred 15 rokmi, keď ovdovel, a aj neskôr na dôchodku. Píše po srbsky aj po slovensky. Prvú knihu Ľubav na tretí pohľad vydal v roku 2009. Koncom roka 2022 vyšla jeho 7. kniha Sudbine. Bohatý program moderoval Anna Simonovičová. Ja som si najprv zobrala všetky predošlé knihy, ktoré Miroslav Macháč napísal. Prečítala som si aj recenzie, čítala som predtým aj jeho poviedky. Takže to bolo číslo 1, taká nejaká inšpirácia. Potom som sa konzultovala aj s Miroslavom, ako by to bolo najlepšie. Vlastne on aj navrhol, aby sme mali také hudobné body, aby to trochu občerstvilo, takýto jeden literárny večierok. A potom už v konečnom, keď som písala to, čo som dnes večer čítala, tak som trochu zabehla aj na internet a pohľadala som si všelijaké také myšlienky o cestách, ktoré sú vlastne osudom, čo je aj názov tejto jeho knihy. Veľmi ma zaskočilo, keď som počula, že Miroslav napísal prvú svoju knihu. V 2009 roku ja som bola veľmi prekvapená, ale milo prekvapená. Vtedy sme začali tak trochu viacej spolupracovať. Pomáhala som aj pri príprave vtedajších literárnych stretnutiach pri prezentovaní knihe. A dokonca pri tejto poslednej ma zaprosil, že či by som niečo aj nenapísala. No, tu som sa trochu našla v takom pomikove, čo vlastne napísať o tom. Nikdy som to nerobila prakticky, ja mala som trochu z toho strach. Ale potom som si sadla v rozhovore s ním, zistila niektoré údaje a proste zahrnula som, myslím si, všetko to, čo
on asi aj myslel, že by bolo potrebné povedať. Poviedky z novej knihy čítali Zdenka Papová a Milena Severovičová. V rámci programu sa prihovoril aj Radojko Mrlež a za vydavateľa, ktorým je Stredisko kultúry Stará Pazova, pár slov povedal Marian Karavla, ktorý zároveň knihu ilustroval. O živote autora a jeho textoch hovorila Andelka Mali. Iskústva i sve ono što mu je život doneo, i lepo, ali nažalost i ono što ga je šibalo i donelo mu teška iskušenja i događaje, dovelo ga je dotle da potraži i utehu i izlaz i način da se sa svim mukama i bolovima suoči, da ih preboli pisanjem. V rámci pestrého programu sa o hudobné body postarali huslistka Viera Gutičová a speváčka Jaroslava Vršková-Opavská. Na tehoj si, moja milá, z tej rúži. Na tehoj si, moja milá, z tej rúži. Aj ta nesi frajerovi, kde leží. Aj ta nesi frajerovi, kde leží. V odprezentovanej knihe sa nachádza 28 poviedok, založené z veľkej časti na spomienkach a skutočných udalostiach, s bohatým dialógom, poprepletané humorom, ale aj hlbšími myšlienkami na zamyslenie. Macháč píše o kladných aj záporných ľudských vlastnostiach, o láske, viere, rodine, spoločnosti, predsudkoch. Dnes cítite aj, či je ľahšie pripraviť taký kvalitný, pestrý program, alebo či je ľahšie napísať knihu? Za mňa je to všetko jedno, aj napísať knihu, aj takto organizovať, to vo mňa je naveky tak, nie je to prvý raz. To a ako sa cítite? Ako je naveky super, čo mám povedať. Toto je vaša siedma kniha a zaujíma ma, že tie obsahy, ktoré sú vnútri, či je to všetko pravda, či sú to spomienky na váš život, alebo či je tam aj fantázia? Je to za môj život, aj fantázia, aj... A je to veľa mojich priateľa, ktorých som opísal. Moje hlavne témy sa láska. Ako sa staršie ženy, vdovi zaljubljujú, to je hlavná téma všetko. Eto, ja najčastejšie o tom píšem. Aj o to neodostávam. Je vám jedno, v ktorom jazyku píšete? Či... Je. Srpským je voľako ľahšie. Ľahšie. Napísal som dve i po slovensky. Veľa sú poviedok. Ja som napísal dva romány, jednu novelu a viac ako 100 poviedok. Od ktorých sa skoro všetké zverejnené. Ako odznelo na večierku, život je krátky a svet je široký. A kúsok cesty životom, ktorá nikdy nie je priamočiara, ale sa skrúca podľa osudu a prináša spleť najrôznejších emócií, vložil autor na stránky svojej najnovšej knihy. Penzisti sa do 2. marca môžu uchádzať o bezplatný pobyt v kúpeľoch. Podľa každodennej situácie v miestnom združení dôchodcov Starej Pazove naši spoluobčania tretej doby majú veľký záujem o bezplatný pobyt v kúpeľoch. Veľký počet dôchodcov zo staropazovskej obce sa zaujíma o odchod do kúpeľov, pre ktoré Trovi hradí penzijno-invalidný fond. Hovoria, že rehabilitácia v kúpeľoch prispieva k zlepšeniu ich zdravotného stavu, ale tiež mnoho znamená práve možnosť pobytu tam zdarma. Zaujíma ma skrz zdravia, ja to myslím si odvojiť, ak nemôžem tu, potom myslím si odvojiť voľakú svotu, myslím si prvo zarobiť a potom si myslím, lebo zdravie je narušeno z každej strane, takže to si myslí každý starý človek voľačo troška, aj oddych, aj... Už ste boli na takýto spôsob v kúpeľoch, teda cez Piofond, keď Piofond hradí Trovi? No. Bolo som. Kedy a aká je skúsenosť? Pravím, už toho je aj možno aj 7 rokov, aj v Vrdniku som bola, aj
pekne nam bolo, všetkým nam bolo pekne. Gdje bi ste teraz chceli ísť? Pa najviace bi žiadala si Vrnjačku banju, a vidim že tu nije to na spisku. Skrz zdravija, to bi mi izodpovedalo, no, a mislim aj toto drugo, čo se tika kosti, lebo vidim že je stoljem tjetoka banje čo liječi kosto bolje. Konkurovať môžu všetci, ktorých dôchodok neprevyšuje 37 809 dinárov, tiež užívatelia domáceho a dôchodku zo zahraničia, ale tiež do uvedenej výšky, a tí, ktorí toto právo nevyužívali v posledných 3 rokoch. Prihlášky sa prijímajú do 2. marca v miestnych združeniach a Staropazovské bude preto pracovať každodenne, okrem nedele od 9. do 13. hodiny. Potrebný je posledný šek z penzie, osobný preukaz a lekárske doklady. Nie je besplatno aj prevoz, všetko obezbedeno, a že by donesli tentoka ličnú kartu, fotokopiju voljačo tentoka od dokumentácie medicínskej, aj že by prišli sem, že by sa tento kao upisali, predali. Radno vreme od 9 do hodine, každý deň sem nedelja. Do 2. marca trvá upis, tak voláme všetky, že by prišli upisať, ktorí majú penziu do 37 800. Ty majú. A tiež majú právo aj tí, ktorí nekonkurovali v lani, alebo kedy? Pa nije. Mi smo dostali dopis, že keri 20. roku, 21. 22. keri bolji v tih rokah, že nemaju pravo teraz konkurisati. Znači ti keri ne bolji za tijeto 3 roke pokonje. Ti maju všetci pravo. Chcu, maju zaujem, prihadzaju, aj do ktorih kupeljev možu odjesti. Što si vyberaju? Pa zavisi kto ako. Uglavnom po tom toka propisu, že do kere banje. Kanježa, Melenci, Vrdnik, to sa dve banje vybiraju ten toka ako Vojvodine, a jedna ten toka ako za Srbiji, centralnej Srbiji, to sa banja, jesto Vrnjačka banja, jesto Sokobanja, Prolom. Nedávno sa uskutočnilo aj výročné zhromaždenie obecného združenia. Na tom bol za nového podpredsedu zvolený Pavel Kardelis, ktorý nám porozprával o minuloročných aktivitách. Hovorí, že bolo dosť kamarátení, tancov a výletov, ale dbalo sa aj o pomoci členom. Dávame dobrú pogodnosť, sme im dávali tento ka, že by sa drevo písalo. Potom od Krňajiča nášho meso sa píše na 5 rátov. To veľmi povoľňuje za našich penzionérov. Dôchodcovia pritom aj súťažili na rozličných hrách a mimo Pazovi. V Vrňačkej bane, ktorú sme osvojili tento 18. mesto, aj bolo veľmi pekné druženie, zo všetkej Srbii boli penzionéri, pa sa tu sme veľmi rozmenení myšlienky s nima, aj družíme sa, dopisujeme sa aj tak. Veľmi pekne sa družiť s penzionérima, lebo to nám teraz ostáva, čo druhé. V obci Stará Pazova je 9 miestnych združení a Staropazovské momentálne počíta 313 členov. Aj týmto by pozývom by chcel povedať Staré Pazové penzionérom, že by prišli sem, že by sa tentoka udružili, že by sme ich mali v spiske našom. Lebo my keď máme spiske, potom môžeme, máme aj jeho telefón, máme aj jeho všetko, a jeho môžeme povolať, keď sa voľaké divadla robia, keď voľaké robíme tentoka tanci, aj keď sa tentoka ide na exkurzie, my môžeme jeho povolať. A takto všetci si vrajú, a čo si mňa nevolal? Pa ja neviem, my máme veľmi veľa penzionérov, Staré Pazove, 4000 penzionérov, my nemôžeme všetkých, keď kto sa len u nás prijaví, tým môžeme ho telefónom povolať, máme teraz druženie, máme ísť lety, to môže tak. O aktuálnom prihlasovaní pre odchod do kúpeľov záujemcovia môžu dostať informácie aj v obecnom združení, ktorého sa miestnosti tiež nachádzajú v Staropazovskom parku. V stredu sme mali Popolcovú stredu, ktorou sa začal Veľkonočný pôst. A v priebehu minulého obdobia na edukačnom seminári Žena žene stretli sa evanjelické ženy z Chorvátska, Slovenska a zo Srbska. Boli tam aj predstaviteľky Slovenskej cirkvi zo Starej Pazovy.
Myslím, že takmer všetci naši diváci a poslucháči poznajú tieto tri ženy, s ktorými sme sa dnes stretli. Pani Svetlana Vojničová-Feldiová, Katarína Hricová a Anna Malková. A tieto tri ženy spájajú všelijaké rôzne veci. Jednou z nich je aj nedávny výlet alebo nejaká akcia. Pani farárka, kde presne ste cestovali, s akým cieľom, kto to organizoval, o čo išlo? Áno, boli sme v Daruvári v Chorvátsku, tam sme boli v tzv. Daruvárskych toplicách, jeden hotel, v ktorom sme boli ubytovaní. Išlo nás z Evanjelickej cirkvi zo Slovinska 15 žien, z Chorvátska a zo Srbska rovnaký počet, čiže dokopy takých 45 žien z každej cirkvi. Projekt mal pomenovanie Žena žene. Je to trojročný projekt, ktorý sme písali vedúce z týchto troch cirkví, kde pracujeme so ženami, a za podpory Evanjelickej cirkvi zo Spojených štátov amerických. Plán je, aby sme vlastne dali podporu ženám v ich práci v cirkevných zboroch a vôbec v cirkvi, ale aj v ich osobnom živote, aby sme ich tak podporili duchovne a duševne, aby sme ich tak povzbudili, dali im viac odvahy do služby. Pani Katka, na vás sa teraz obrátim. Ako ste sa vycítili na tom seminári, na tom podujatí? Aká tam bola vaša úloha? Čo také zaujímavé ste vy tam zažili? No ja musím povedať, že mne sa veľmi páčilo. A už dávno som nebola na takýchto stretnutiach, už mnoho rokov. Takže som rada, že som mohla sa stretnúť s tými ženami, ktoré som niektoré, väčšinou som ani nepoznala. Takže som veľmi rada, že som tam mohla byť, že som to mohla počuť. Mnohé témy tam boli, aj duchovne sa načerpať. A samozrejme aj vidieť krajinu Chorvátsku, ktorá je pekná. Po ceste sme si mohli to obzrieť. No a ja som nemala nejakú takú organizačnú úlohu. Viac som tak ako počúvala. Ale samozrejme, keď boli také spoločné skupinky, že sme sa všetky ženy zaaktivovali. A mohli by ste nám konkrétne niektoré vymenovať také aktivity? Čo sa tam robilo? Boli tam nejaké prednášky? Aj čo ešte všetko iné ste robili? Samozrejme, keď cirkev organizuje, alebo také cirkevné stretnutia organizujeme, že tam sa číta to Božie slovo a analyzuje, rozjíma. Takže mali sme krásne biblické texty, ktoré sme rozjímali, že napríklad jedna z nich, že my sme tou soľou, že Pán Boh je ten, ktorý je nad každou situáciou, ktorý vidí, a mnohé iné krásne duchovné pesničky boli, také dielne tiež boli, kde sme boli aj po skupinkách, alebo ako jedna skupina, kde vlastne sme si mohli pripomenúť alebo zopakovať, že každá jedna osoba, každá jedna žena má hodnotu. Zopakovať si alebo vidieť niektoré hodnoty, možno na ktoré sme zabudli, aby sme si to pripomenuli, aby sme za to boli vďačné. A neporovnávať sa s inými, ale vlastne byť za to vďačné a budovať tie dobré veci alebo dobré dary, ktoré nám Pán Boh daroval. Tak z toho, čo ste povedali, vyzerá, že to boli veľmi zaujímavé aktivity. To aj ja by som si tam rada posedela a vypočula si to. Pani Anna, aká bola vaša úloha? Zobrali ste tam možno aj nejaké svoje texty? No, predstavila som sa aj s vlastnou tvorbou, zvolila som si vlastnú báseň Život ako rieka, ktorú som pre túto príležitosť aj preložila do chorvátsko-srbského, teda srbsko-chorvátskeho, neviem, ako sa mi to podarilo. A čítala po slovensky profesorka Mária Gašparovská jeden verš a jeden verš po srbsky som ja čítala. Páčilo sa to asi ženám. A z tých aktivít, ktoré tam boli pre vás pripravené, vám osobne sa čo tak najviac pozdávalo? Čo vás najviac zaujalo? Mne sa páčilo tie psychologické dielne najviac, ktoré nám dodávali nám ako ženám seba dôveru. Lebo vieme, že my ženy veľakrát sa chceme spoliehať na seba, ale necítime to až tak, že môžeme to. A aj Pán Boh chce, aby sme svoje dary využili a aby sme boli silné
pre to čo on pre nás pripravil. Takže tie dielne mi boli veľmi užitočné a poviem pravdu, neočakávala som. To bolo mimo očakávania, pravda, že pozitívne. Pani farárka, vy ste sa pred odchodom na toto stretnutie museli nejak pripravovať? Bola náročná pre vás tá príprava, lebo som videla nejaké fotky na Facebooku, kde ste aj vy mali nejaký prejav. Aj tak všeobecne, keby ste nám zhodnotili, že prečo je dôležité organizovať takéto stretnutia? Tu je viac otázok v jednej. Skúsim od začiatku, teda nositeľ projektu v tomto roku je Slovenská evangelická cirkev v Srbsku a vedúca a pani farárka Petrovičová z Boľoviec. Z Chorvátska sme boli dve vedúce, pretože sa konalo v našej krajine, tak sme považovali, že je na to treba, aby sme boli možno viac zapojené. Tak sme boli vedúce pani farárka Davorka Chorvát a ja. A zo Slovenska sme mali pani farárku Simonu Prosič Filip, ktorá bola vedúca pre Slovinsko. My sme sa niekoľkokrát virtuálne stretli, posledných niekoľko mesiacov vlastne organizovali sme sa v tomto. A teda sme mali virtuálne stretnutie, kde sme plánovali projekt, kde sme plánovali program, kto nám v tom pomôže, kto bude kantor, kto bude tie psychologické dielne konať. To sme vlastne prenajali jednu mimovládnu organizáciu. Jedna pani prišla medzi nás a ona vlastne to robila z takého kresťanského aspektu. Pripravovali sme aj, čo tým ženám dáme takto konkrétne nejaké dary za domov odniesť. Kto sa bude starať o fotografie, aký program do detailov budeme mať. Znamená, my sme tam mali aj voľný čas, ktorý sme mohli využiť napríklad v bazéne alebo v saune dokonca niekoľko hodín každý deň po obede. To, čo bolo zvláštne, je, že sme mali, znamená, okrem, keď máme taký nejaký seminár pre ženy, alebo stretnutie pre ženy v našich cirkvách, tak to býva zväčša nejaký stereotyp, že je tam nejaká prednáška a trošku sa porozpráva o tom, čo sa robí na lokálnej úrovni. Takto sme aj my trošku začali, že sme mali vlastne ako prednášku a prezentáciu práce v týchto troch cirkvách, ako sa u nich alebo u nás pracuje so ženami. Ale mali sme aj, ako Anna povedala, vlastne aj Katarína túto psychologický aspekt, ja vravím duševné dielne, a mali sme aj nacionálne večery. To bolo veľmi zaujímavé, kde sme vlastne predstavovali tieto tri krajiny. Znamená, ženy z tých krajín mali organizovať program takú hodinu, hodinu a pol. Bývalo to všeličo, znamená od koláčov po nejaké konkrétne drobnosti. To naše sestry môžu povedať napríklad, čím sa Sriem predstavil, až po aj tanec, aj hudbu, znamená, bolo veľmi to pestré. To, čo možno pre mňa bolo špecifické, okrem týchto uvedených vecí, je aj jedna pani, Sarah Grove, ktorá bola zo Spojených štátov amerických, ktorá, keďže oni vlastne financovali toto, ktorá prišla, aby bola tu medzi nami a tiež nám pohovorila trošku o práci so ženami v Spojených štátov amerických, ale nejako viac nám dala impuls k tomu, aby sme boli silné v našej práci. Ja som si v hlave zapamätala myšlienku, že ako to bolo s tou prezentáciou Sriemu. Teraz neviem, otázka na jednu z vás, že vlastne čím konkrétne sa Sriem prezentoval, aj stará Pazova, boli tam možno aj pazovské slovenské kýfle a ak áno, tie koláče, čo ste spomínali, to ste tam asi nepiekli, to ste z domov vopred pripravili? Áno, samozrejme, z domu doniesli, aj my, aj Chorvátky a tak, aj Slovinky tiež. Ale čo sa týka toho predstavovania zo Srbska, tu bolo znamená, že Sriem, Banáda, Báčka. Takže nás 15 tam bolo. Každá niečo doniesla, buď tie zákusky, alebo niečo napitie, čo je také typické, alebo oblečené bábiky v kroji. A potom vysvetľovali napríklad, aké sú zvyky u nás, alebo aké boli vlastne, lebo už to trošku pomaličky mizne. A čo sa týka Spazovi, ona mala taký dobrý návrh, tak sme priniesli tie šatky, ktoré nosili naše ženy v kroji. Mali sme ich viacej, takže také najkrajšie sme to tam pekne vyložili a tie všetky sme potom vlastne aj porozdeľovali. Takže domov odišli sme s darčekmi, aj oni, aj my sme od nich dostali všelijaké, aj my sme vlastne boli radi, že sme im mohli niečo dať naše.
Takže to bolo také všestranne obohacujúce. Presne. Viete, čo ma ešte zaujíma? Možno vás sa opýtam, že keď sa tam prezentovali rôzne tie zbory z rôznych prostredí, ako by ste ohodnotili ten náš zbor? Že či máme byť na čo hrdí, či máme silný zbor, alebo možno z iných prostredí sa prezentovali tak, že ste mali dojem, že máme čo doháňať? Aký máte pocit? Mala som pocit, že máme dobrý zbor, ponieważ máme aj dva krúžky, starší a Tabitu, mladší, ale sa mi vynorila taká myšlienka, že u nás chýbajú mladí. Zdá sa mi, že v Banáte Báčky, že tam sú aj mladšie, aj vedúce, aj proste v zbore. Takže neviem, čomu je to na príčine. Či proste taká generačná zmena u nich prišla, alebo neviem. To je môj osobný dojem z toho, že... Áno, to je pravda. Škoda, že nemáme také mladšie. My keď sme s tým mladším krúžkom začínali, my sme boli také 40-ročné, niektoré. A teraz už pomaly to už 18 rokov je za nami, ako sme to začali. Takže nepatríme medzi také mladšie ženy. Dal by Pán Boh, keby sa taký mladší krúžok zorganizoval žien, kde by sa stretávali a študovali to slovo a potom rozmýšľali aj o tej diakonickej práci. A čo myslíte, dajú sa tie mladšie ženy nejak namotivovať, lebo na silu to nejde? Je nejaká cesta, aby sa nejak namotivovali, či to je... Dnes je každá žena rozbehaná, či to... Dúfam, že to nezanikne. Nie je to do toho, kto je ako rozbehaný. Je to proste vec srdca, vec duchovného pozvania, ale aj toho, v akom prostredí osoba vyrastala, ale aj nášho postoju. Musíme niečo v našich zboroch, zdá sa mi, vynoviť, aby sme prilákali tých mladých. A toto bola tiež jedna z príležitostí, keď sme videli aj mali pocit, že v niektorých zboroch je niečo aj vynovené. Teda nejde sa len tým klasickým postupom. Napríklad tie slovinky si jej zatančili na ľudovky. Ukázali nám, prezentovali nám svoj kraj, Slovinsko, a hoci sme boli na kresťanskom tábore, veď aj Pán Ježiš bol aj na svadbe, aj to vôbec nič nie je. Takže by sme si možno mohli aj my dať také predsavzatie, aby sme niečo v našom zbore, neviem, čo by to konkrétne malo byť, ale aby sme prilákali viacej tých mladších. Pani Katarína, ešte otázočka na vás. Keď sa to všetko skončilo a vracali ste sa domov, tak v tom autobusom ste išli, či auto? Autami. Aký pocit ste mali v tom aute? Boli ste unavená alebo naplnená? S akými pocitmi ste sa vracali domov? Viete čo, unavená som nebola, ale som bola rada, aj šťastná, spokojná, obohatená, že som bola tam. Proste aj to spoločenstvo bolo také príjemné, milé. Ten Svätý Duch vánul. Takže tak sme sa cítili blízke, ako keby sme sa už roky poznali a vlastne mnohé sme sa ani nepoznali. Takže takéto stretnutia vždycky obohacujú. Ja som rada, že sa mohlo to organizovať a že sme mohli byť. A dúfam, že to bude aj do budúcna. A dopriala by som aj ostatným, aby prišli, aby to zažili. A ešte... Tak sme sa aj lúčili veľmi srdečne, ako s najväčšími priateľmi. Naozaj sme sa objímali. No, slzy sa len zaleskli v očiach, nebolo ich, ale... Sme sa naozaj tak aj s Chorvátkami, so Slovinkami, vymenili sme si mailové adresy, teraz sme sa už aj dopytovali, kto ako docestoval, kto, či mal nejaké poťažkosti, my sme trošku možno, no takú chvíľočku mimo očakávania na hranici stáli, ale nebolo to nič vážne, takže sú tu vytvorené začiatky nových priateľstiev. Tak to je veľmi krásne počuť. Ešte jedna otázočka na záver na pani farárku. Viem, že teraz začína marec a tuto v cirkevnom zbore je hustý program. Čo si sa chystá? Môžete nám povedať nejaké plány do budúcna? Áno, vstupujeme do pôstneho obdobia. To je možno také prvé, čo by trebalo sa
spomenúť. A vlastne vždy v marci organizujeme v našom cirkevnom zbore Svetový deň modlitieb, čo je vlastne Svetový modlitebný deň žien, akoby. Prvý piatok, alebo prvý, začiatkom proste marca. V našom cirkevnom zbore to plánujeme urobiť štvrtok. Myslím, že je to 2. marca, alebo tak nejako sa mi zdá. My o tom určite budeme potom aj informovať vopred. Takže sa tešíme z toho a pozývame, samozrejme, aby sa prišlo na toto stretnutie. Bude sa konať o 18. hodine u metodistov a budeme čítať tie texty, ktoré pripravili pre tento rok ženy z Tajvanu, čo je veľmi zaujímavé. A to je tiež taká obdoba toho, čo sme teraz vlastne zažili na vlastnej koži, kde vlastne ženy šerujú alebo informujú a prosia, aby sme sa za nich modlili, za ich potreby, ich problémy, výzvy vlastne žien predovšetkým. Tak ja všetkým vám ďakujem a si vážim, že ste si našli chvíľku čas, aby sme sa tu stretli a my naďalej budeme informovať o všetkých aktivitách, ktoré sa konajú v Evanjelickej cirkvi. A mladé dievčatá, sledujte aj Facebook Evanjelickej cirkvi, aj cez internet, všetko možno, a do akcií sa zapájajte. Vážení diváci, na dnešné vysielanie s vami a pre vás toľko. My sa tešíme na nové stretnutie na budúci týždeň. Už teraz vám môžeme prezradiť, že si v tom pozriete, ako dopadla tohtoročná Zuzanská zábava. No nebude tu iba kultúra, budú tu aj ostatné témy, ktorým sa venujeme práve v tom následovnom čísle relácie s vami a pre vás. Dovtedy vás pozdravujeme a želáme všetko dobré. Dovidenia.